S pojmom sanorinizmu som sa ešte nestretla, ale viem, čo to znamená byť závislý na nosných kvapkách, keďže som si tým prešla aj ja. Túto závislosť nepoznám po mene, ale už s takýmito kvapkami mám skúsenosti. Asi pred rokom som týždeň v kuse bral tieto kvapky a poškodilo mi to sliznicu. Áno, počula som o tom. Ja sama som živý príklad toho, že dá sa byť závislý na tomto lieku. Tento odborný názov nepoznám. Skúsenosti s nosnými kvapkami mám asi také, že ich používam, keď mám nádchu, keď som chorá, ale prestanem s tým, ako náhle sa mi povolí. Ako závislosť by som to nenazvala. Určite nie je taká závislosť ako na nejakých drogách. Tieto nosné kvapky som začala používať, keď som bola nachladnutá. Momentálne som v situácii, že nachladnutá už nie som, no v noci si ich stále musím streknúť, lebo mám pocit, že nemôžem dýchať. Nosné spreje vôbec nepoužívam, lebo sa mi to zdá príliš nebezpečné pre moje zdravie. Používam nosné spreje, keď mám nádchu a keď to už pomaly ustupuje, tak aj ustupím ja od tých kvapiek a už tých tak často nedávam. Keď som chorá, tak si ich dám a potom s tým skončím.